ste zavítali do Žarnovice zrovna na Sviatok zamilovaných, teda Valentína, s tvojou skupinou. Ja za chvíľku sa k tomu dostanem. Ja vlastne ani neviem, či je to tvoja, akože originál, či si zakladateľ, alebo ako, ale trošku nám rozprávaš. Na začiatok mi povedz, bol si a poznáš vôbec Žarnovicu ako takú? Nepoznám Žarnovicu, ale je krásne mesto. Som všimol, že má tie krásne kopce. A prepáčte, na moje slovenčine nie je až tak dobré, ale... Dobre, tak poďme k tomu, prečo rozprávaš tak, ako rozprávaš. Zlatý si, akože musím povedať, že tak nerozprávaš po slovensky, lebo nie si Slovak, to už samozrejme diváci v tejto chvíli pochopili. Tak povedz, ako si sa ocitol na Slovensku a prečo? Hej, ja som Američan a už býval som na Slovensku už 10 rokov, už dlho. A bývam tu, lebo mám rád byť tu. Nesom plánoval byť tu až tak dlho, ale nemám dôvod ísť naspäť. A Slovensko je krásne a romantické krajina, podľa mňa. No ale ty si sa vyhol tej otázke, teda nie otázke, ale v tej odpovedi si sa vyhol tomu podstatnému, že ty si sa sem priženil, teda, že máš od teba manželku, áno? Áno, som ženatý, a boli sme spolu dlho, ale ona je Slovenka a prišla naspäť, my dvaja prišli sme naspäť na Slovensko. Teda ty si už trvalé Slovák, áno? Áno. Že ty áno. Si prišiel za manželkou na Slovensku. Áno, jasne. A nie ona za tebou. Dobre, tak prejdime, toto je tvoj kvázi súkromný život. Prejdime teda k tej kapele. Kapela sa volá Abscondo. A my sme z Košic. Ja som napísal pesničky. Sú všetky originálne. To je od srdca. Že mám rád hudbu. Ja som writer, hudba aj všetko. Skladateľ, texty, tak ďalej. No a ty si taký, ako dalo by sa povedať, vyučený, že máš na to školu. Chodil si do nejakej školy, čo sa týka hudby? Hey, no, ja robím biznis, môj ako profesia, ale nechcem povedať, že hudba je hobby, lebo pre mňa to je veľmi dôležitý vec, ale nie to robím na peniaze. Že teda, no a mal si už nejakú kapelu v tej Amerike vtedy? Nie, viete čo, ja som bol ako solo Abscondo, začínal som, keď začínal bývať na Slovensku, mal som trošku viacej času, napísal pesničky doma a potom možno nahrám tie pesničky. A to sám to robil v obývačke v roku 2008. Aj potom pomaly chcel som hrať živé a asi treba mi kapelu. Už skoro 3 roky sme boli spolu už. Ako kapela. Ako kapela, ale aj. Už na Slovensku. Áno. Bohužiaľ, nehrali sme vonku zatiaľ. Ale hrali sme veľa na Slovensku, všade. No tak keď to zoberieš z toho pohľadu, že si Američan, tak hráš vonku, hráš na Slovensku. Tak dostal si sa, až na Slovensko si sa dostal. International, yes. No skús teraz to opačne, že skús sa kvázi vrátiť do Ameriky a tam sa presadiť. To je gól, že cestujeme. Kapelu a tvoju, samozrejme, tvorbu. Čo hráte, aký je to žáner tej hudby? Dobrú otázku. Je to žáner asi skoro blízko ako Coldplay, nejaký rock, pop, alternative trošku. Ja počujem britskú hudbu, ako pop hudbu. A ja si myslím, že je taký štýl moderný,
synt. Ja hrám na španielku, ale náš zvuk je modernejší aj rock, rockové. Mm-hmm. Je to teda vyslovene, poviem taký názov, že štrajchnuté tou západnou hudbou, či máte niečo, máš niečo typicky slovenské, no ja nemyslím ľudové, ale... Všetci ma pýtajú, že hraj jednu slovenskú tamo kolo, lebo či nie. Zrovna ľudovky som nemyslel, lebo... Poznam jeden, dva, ale nehráme to. Nepatrí. No tak by si mohol spraviť takú nejakú cover zo Slovenska. Možno dakery, ale pre mňa to je trošku, neviem, to nie je prírodne pre mňa spievať. Ten štýl. Alebo sa ti nepáči slovenská hudba? Hej, jasne. Daj si pozor, čo teraz povieš. Hej, mám rád slovenskú hudbu, hej, jasne. Aj folklor, mám rád folklorná hudba. No. Ale skrátka neinklinuješ k tomu, aby... Čo sú to za pesničky? Teraz nemyslím žáner si povedal, ale pesničky obsahovo, textovo, o čom sú? A to je zaujímavé, lebo texty sú veľmi dôležité v našej pesničke, až bohužiaľ sú po anglicky, ešte neviem, koľko ľudí rozumiu. Áno, koľko rozumiem. Ale je to o živote, ako napísal pesničky na pláže, v Chorvátsku, Španielsku, alebo na vlak, keď cestujem, alebo keď som doma. Všetko, čo láska aj sú vážne dosť. Téma. Hej. Uh-huh. A všetko sú to tvoja vlastná tvorba, alebo máte niečo aj prebraté teda od iné pesničky, od iných skladateľov? Hrám pár cover songs, ale sú vlastné, fakt. Väčšina je originálne, autorská. Vydané, teda nejaké CDčko, CDčka? Budeme mať, len teraz dokončíme náš prvý album ako kapelu. Teraz Mixdown, ešte mesiac, dva mesiac budeme mať album. Mm-hmm. Sa volá Victory in a Landlocked Sea, bude náš prvý album, bude po svete jasné na iTunes a všade. Dúfam, že hľadáme nejaký audience, nejaký publikum. Jasné. To, čo som na začiatku teda povedal, že ste zavítali aj do Žarnovice zrovna na valentínsky koncert. Predpokladám teda, že máte aj inú, teda celú šňúru takýchto koncertov. Kam ešte pôjdete? Čo najbližšie? No všade, najbližšie bude, asi veľa bude v lete pravidelne, v máji a potom sa z lete aj teraz. Sme booking teraz na rok ešte stále, ale môžem povedať, že na Valentine's Day, že máme klip, nie už je dosť nové, aj to téma lásky, že party ako boskvajú, ako smie sa spolu, aj sú živé, autentické slovenské party. Aj v naše koncerty máme ten klip, ten celý video, tak to je náš téma, že skutočná láska, čo existuje medzi ľuďmi. Mm-hmm. S čím alebo čo idete, teda diváci v tejto chvíli sa pozerajú na zábery teda z vášho žarnovického koncertu, s čím ste prispeli do Žarnovice, teda aké pesničky ste vybrali na Valentína? Na Valentína tá pesnička sa volá I Created a určite to je najromantickejšie, ale sú. Consciousness je druhá, je intimitné a dúfam, že niekoho veľmi pokopí po anglicky. Ináč budúci rok spievam po slovensky.
Nie, tak som na začiatku povedal, že dobre rozprávaš po slovensky a teda, že ti dúfam, že ti aj diváci budú rozumieť všetko. Dobre, tak fajn, tak na záver, nech sa vám už len celej kapele darí v tejto umeleckej branži a ja ďakujem za rozprávanie. Ďakujem pekne.